Takže sme tu s prezidentom Federácie NABA Slovensko po reprezentačnom zraze. Tak ako hodnotíš formu pretekárov? Ďakujem najprv za to, že ste sa mohli zúčastniť, že ste tu boli. Veľmi si to vážim, taktiež chcem poďakovať aj každému pretekárovi, ktorý sa tu zúčastnil. Veľmi si vážim, že teda prišli ukázať formu. Niektorí samozrejme musia formu doladiť, majú ešte nejaký čas a niektorí už prišli pripravení, že môžu ísť rovno na pódium, čo samozrejme vždy potešilo, takže hodnotím to pozitívne. A majstrovstvá Slovenska sa teda blížia. Na čo sa môžu diváci tešiť? Takže v rámci tejto súťaže bude samozrejme súťaž samotná, budú tam teda naši kulturisti, naše federácie NABA. Bude tam taktiež aj meranie tuku v jednom stánku, to znamená, môžu si prísť odmerať tuk. V ostatných stánkoch môžu vyskúšať produkty našich partnerov, či už to je napríklad Androgenix, bude tam taktiež samozrejme bufetné občerstvenie, bude tam pravdepodobne aj Vendetta Appeal, máme mať dneska ešte stretnutie, takže dúfam, že sa dohodneme, takže tiež sa tam budú prezentovať a potom samozrejme bude prebiehať súťaž vnútri, takže ja dúfam, že všetci prídu. Bude to v tomto prípade taká menšia súťaž, ale dúfam, že o to kvalitnejší pretekári prídu a odprezentujú sa tým, na čo makali a na čo sa snažili celý rok, aby teraz mohli to ukázať pre všetkých. Poviem aj ja, tí, ktorí tu dneska boli, vyzerali fakt fantasticky, takže ak máte radi pekné tvary a plné objemy svalov, tak určite prídite. A možno ešte, ak niektorí pretekári zvažujú, že by sa chceli zúčastniť, tak čo by ešte mali urobiť, aby stihli tieto preteky? Keďže sme voľná federácia, voľnomyšlinkárska a privítame každého jedného, kto sa chce ukázať, kto chce súťažiť, tak stačí mi napísať, vyplníme základnú prihlášku do federácie a môže prísť na súťaž registrácie v deň súťaže 25.5. od 8 ráno a to je viac menej všetko, čo treba urobiť na to, aby sa mohol zúčastniť súťaže. Takže tešíme sa a určite prídite. Ďakujem a teším sa ja na vás. Vidíme sa 25.5.